A tu sa valcované rúry ohrotujú za tepla zápustkovým kovaním, čím vznikne uchopovacia časť. Potom sa zbavujú povrchových nečistôt a okujú ich morením v kyseline chlorovodíkovej. Podkladová fosfátová a mydlová vrstva slúžia na zníženie odporu materiálu pri tvárnení. Tvárnením na lineárnych ťahacích stoliciach pomocou prívlaku a trňa zastudená sa menia rozmery pôvodnej rúry. Napríklad pre dosiahnutie najmenšieho priemeru 3 mm je potrebné pôvodnú rúru s priemerom 32 mm ťahať až 9 krát. Zariadenie pritom vyvíja ťažnú silu 10 naraz ťahajúcich železničných lokomotív. Pri takomto vysokom zaťažení dochádza v materiáli k deformácii kryštalickej mriežky. Rúry sú menej pevné a krehké. Pre obnovenie požadovaných mechanických vlastností je potrebné žíhanie v priebežných žíhacích peciach s ochranou atmosférou. Po tepelnom spracovaní nasleduje buď ďalší spracovací cyklus, alebo finalizácia. Finalizácia pozostáva z niekoľkých výrobných operácií. Rovnanie zabezpečuje požadovanú rovinnosť rúr, nedeštruktívne skúšanie vyradí rúry s vnútornými chybami, delenie dá rúram požadovanú dĺžku, vizuálna kontrola preverí rozmery a vonkajší vzhľad rúr. A na záver sa rúry balia do zväzkov a odvezú k zákazníkovi.